Čo ma najviac baví? Ja dnes teda tam poviem, čo ma najviac baví. Baví ma to, že práve táto Národná rada vyhlásila za pamätný deň 24. jún. A 24. júna 1954 stál v Trenčíne pred vojenským súdom Silvester Krčméry, hrdina mojej hry, nepolepšený svetec. Ja si myslím, že sa tieto dve veci krásne stretajú. On tam čelil nebezpečenstvu rozsudku smrti. On tam hovoril napriek tomu veľmi odvážne, že každý z nás je, každý človek je pre nás druhým Kristom, keď bude treba, pôjdeme na dovezení, keď bude treba, pôjdeme aj na šibenicu. Vy máte v rukách moc, ale my máme pravdu. Ale osud nikdy nerobí náhodné náhody. Že práve tu, kde je tento deň vyhlásený za pamätný deň, autor hry o Silvestrovi Krčmérim, ale aj iných vecí, si tu vypije pohár šampanského.